Slovenské školstvo je dnes na kolenách, vidíme to všade a netýka sa to len platov pedagógov, týka sa to proste aj kvality vzdelávania. Samozrejme, že sú isté výsledky, ktoré ale skôr súvisia s tým, že veľmi talentované deti a veľmi talentovaní ľudia sa dokážu vždy presadiť aj napriek tomu, že ten systém alebo tie okolnosti im nie sú ústretové a nepomáhajú im. A to začína proste učebnicovými mafiami, obstarávaním podivuhodných výskumných centier, nezmyselným prerozdeľovaním peňazí, ale to všetko by nebol problém. Problém je to, že my dnes vlastne v slovenskej spoločnosti nevieme, na čo máme mať školy. Keď si pozriete tie diskusie, ktoré dnes sprostredkovajú, neviem, verejné hlasy, nejaké politické elity, intelektuáli, tak je úplne zjavné, že problémom slovenského školstva je to, že my vlastne nevieme, nie že aké chceme mať školstvo, ale na čo máme školstvo. Tá diskusia je oveľa závažnejšia ako pred 20 alebo 30 rokmi, keď bolo úplne jasné, že školstvo má byť vlastne nositeľom nejakej myšlienky excelentnosti. Pretože deti sa naučia, a my všetci sa naučíme v školách istej túžbe po poznaní a túžbe po perfekcionizme a excelentnosti. Dnes je školstvo presne opakom všetkých týchto vecí. Je synonymom lenivosti, nepracovitosti. Samozrejme, že nedá sa generalizovať, ale tí učitelia a učiteľky nie sú schopné v tom prostredí, v akom dnes pôsobia, vštepovať proste deckám to, čo v takom svete, v akom dnes žijeme, potrebujeme. My sa predsa nemôžeme porovnávať s krajinami tretieho sveta. My sa nemôžeme učičíkať tým, že naše školstvo je stále lepšie ako v Bangladeži. My sa máme porovnávať s tými najlepšími a v porovnaní s najlepšími vychádzame proste príšerne. A nesúvisí to naozaj iba s peniazmi. Súvisí to s tým, že slovenská spoločnosť historicky má problém s oblastiami kultúry a vzdelávania, pretože v nej vyvolávajú nejakú nedôveru, niečo, čo je subverzíve, niečo, čo ide akože proti tzv. Národnému spoločenstvu, pretože je to niečo, čo tých ľudí oddeluje a vydeluje zo spoločnosti tým, že vedia niečo viac, vedia niečo iné, majú iné skúsenosti. Čiže musíme si najskôr, skôr ako sa všetko vyrieši s peniazmi a so vzťahov rodičov, detí, pedagógov, povedať, na čo vlastne potrebujeme školstvo, pretože toto tu už nikto dnes nehovorí. Ak máme školstvo mať iba na to, aby zásobovalo montážne dielne, tak si to proste treba povedať a všetci ostatní môžu ísť študovať do zahraničia, ale musíme si to konečne povedať, na čo Slovenská republika potrebuje školstvo a potom si môžeme povedať, aké ho chceme mať.